to by som nechcel. Vôbec sa nepodobáš. Blížime sa k nášmu cieľu. A tu budeme vodopádovať. Čo je dutý? Toto nás čaká, tento ľadopád. Ale dobre. Tak sa na mesiaci skáče. Teba vraví. Zasekni a potom ručku si opri. Dobre, sekni. Idem. Ísť. Sa vydýchaj. Danka ide novú cestu. Danka bude superstar filmu. Nikoho krajšieho sme nezohnali. 2 výstupy už máme za sebou. Keby si videl, aký má postoj tá Danka. Táto aj nohami ubrzdí. Jednu ruku chceš tam našrobovať? Takého rozčapeného som ťa ešte nevidel. Ivanko, aký máš dojem z dnešného dňa? Dojem? Vynikajúci. Úplne perfíš do konca. Že sme narazili na vodu. Na prámeň, si navrtala si prámeň. Navrtala si prámeň, áno. Anka sa vyjíma vedenia. A mi zdá, že s petikárom dochádza dých. Paralelné lezenie. Homo sapiens z doby ľadovej. A prečo ideš tým ľadom, keď máš rebrík vedľa? A pokračujeme. Dobrodružstva. A piecky sú toto. Piecky sa to volá preto, lebo tuto v stenách. Najväčší kamarát na svete. No naše prvé ľady, dobre bolo dneska skúška rozhlasu. Bolo to dobre, nie? Tak ako už na budúce ideme tak ináč. Frajerskejšie. Terasový. Jak do Kurína. No. Aj zliezanie bolo náročné. Že? Naša prima balerína. No, vodopád je zamrznutý, ale tento nie je ideálny pre nás. Že takto sa my štveráme hore. Toto je pre takých užších. S jesňavami. A toto tiež patrí k okienkovému vodopádu.
tvrdý ľad. Už to dáš. Danka a jej maxi rukavice. Ten cepín ho dávaš tak trošku polmo. Dobre, dobre ideš. Ale tým sa vyťahneš, presne, vidíš to? Super. To je ono. Už je ťažká váha. No. Tak na to cítime, Máriu. Prepáč, ale si taká ťažšia váha. Ťažká váha. Buď si sa ty malé najedol, alebo ty veľa. No, Jožko sa veľa. Normálne som ťa dobehol. To je, hovorím, istenie so závažím. Odkedy on má také dlhé nohy? Asi v noci narostli. Zatne, len musí tomu veriť. Tak to bude dobré. Takže vidím, že zase riskujem nejaký šúter do hlavy. Zabudneš Jožka istý, daje prúser. Jožko, Danka ma rozptiluje. To je. Ale ide dobre. Tento náš starý horál ide jak kamzik tatranský. Snežík sa nám chumelí. Zima je zimička. To je ono! Á, kukni, jak sa Majko, ale mne si hovorili inde tú nohu. Ale on už je vpravo. Na rozčápeno. On to tak chce. Však on robí Van Damme. Prví ľudia na mesiaci. Protišoková poloha. Je to vidět aspoň? Uraste. Tak Majo sa podujal na prvolesca. Na tento vodopádík. Jo, Mary po dnešnej ceste. Prvolesca. Zvládli sme to, našrobovali sme cestu, wow. Tak rozbijem čelo. So much more than I can carry. I keep dragging around what's bringing me down. If I just let go, I'd be set free. Holding on. Že poďme, stúpava voda vre. Joži prvé metre. A ide sa na kľúčové miesto. I know I'm not the center of the universe, but you keep spinning around me just the same. I know I'm not the center of the universe, but you keep Krásna roznožka. just the same. Holding on. Why is everything so heavy? Holding on. Just so much more than I can carry. I keep dragging around what's bringing Šiklavá skala. Pozývame vás. Holding on. Why is everything so heavy? I know I'm not the center of the universe, but you keep spinning around me just the same. I know I'm not the center of the universe, but you keep spinning around me just the same. And I drive myself crazy, thinking everything's about me. I'm holding on.
Tak to je vnútorná galéria. So much more than I can carry. I keep dragging around what's